No, nikto nemá na dedine, moja ja, plem. Také pekné frajervočky, a ako ja, plem, ako ja, plem. Len sa točí, len sa vrtí, moja ja, no Anča, toč sa, no. Moja, plem. Bude moja. Buchtava. Ale čo ty s buchtama? Do rána. Plem. Bude do rána. Buchtava, plem. To bolo to. Plem. Anča, čo si taká vidíš? Čo si taká si vidíš? Anča, neodnej sa naozaj sem. Ujčo! Už ťa mám, neboj sa. Klapni. Aha, Kubo, čo tam lezie? Kde? Kubo, tam, Kde? tam, no dívaj Kde? sa, tam v kúte, no tam, Čo? aha. Včerajší deň.